No, to je samostatná kapitola. Tódová záleska. Čo si mám myslieť potom o takejto súdkyni? Ja ju vyzývam, nech sa vyzlečie z talára, nech radšej odíde preč, že to je čirá katastrofa. Obliekám sudcovský talár už 16. rok. Viem, akým spôsobom som ho získala a chránim jeho čistotu po celý čas. Z toho pramení aj predpokladám moja sila, moje odhodlanie a moja odvaha. Nebolo možné kúpiť si moje rozhodovanie, nebolo možné ma vydierať, tak zostáva už len možnosť ma diskreditovať. Neurobila som nič, čím by som sa spreneverila výkonu sudcovského povolania, dôsledne dbám o plnenie svojich povinností a že som spochybňovaná ohľadne rozhodovania v konkrétnych kauzach, ktoré podľa mňa nemá význam spomínať, je úloha alebo je výsledok činnosti ľudí, ktorí majú zrejme dôvody ma spochybňovať a šíria o mne veci a rozprávajú skutočnosti, ktoré sa nestali a ktoré som nespravila. Čiže mi je ťažké dokazovať vernosť sudcovskému taláru, pretože zatiaľ som ešte nebola postavená pred situáciu, ktoré by boli predložené dôkazy o tom, že som sa tej funkcii a svojim povinnostiam spreneverila. Čo považujem ešte možno za dôležité povedať je, kto rozpráva tie veci o mne? Kto natočil to video a za akých okolností? Ten dotyčný pán neobjavil Ameriku. Vy ste pani Tódovú, ako ste vnímali, keď sa prevalili vzťah so súdkyňou špecializovaného trestného súdu pani Záleskou, ktorá vás súdila a dostali ste teda aj ešte, ako ste spomínali, ten rok navyše? To je samostatná kapitola. Tódová záleska. Viete, keď niekto minimálne 2 roky o vás píše články a tá pani, neviem, niekto robil aj štatistiku a mám taký pocit, že okolo 70% článkov bolo, samozrejme, všetky negatívne boli tie články, čiže tá pôda sa tam pripravovala oveľa dlhšiu dobu. Keď niekto publikuje článok, dá sa povedať, 2-3 minúty potom pomaly, čo som bol vzatý do väzby a má všetky informácie zo spisu a podrobné informácie. Čo si môžete o tom myslieť? Čo si môžete... A zasa to nikomu nevadí. Zasa to bolo všetko v poriadku. A teraz si zoberme ten prípad. Viete si predstaviť, že by ma Záleská oslobodila? Ja neviem, ako ju mám nazvať, pani Tódovú, jej priateľkou. Ja neviem, čo to, aký vzťah majú oni medzi sebou. Ani ma to moc nejak nezaujíma, ale veď by jej podrazila nohy celému denníku N a jej. Veď to masírovanie dvojročné proti mňa a tak ďalej. Tam jednoznačne musel prísť odsudzujúci rozsudok. A ja pevne verím, že aj toto bude raz predmetom šetrenia a že tam tiež vyjdú najavo veľmi zaujímavé skutočnosti. Kedy vlastne sa už vedelo o tom, že ja 14 rokov dostanem a tak ďalej a tak ďalej. Že to bolo dopredu všetko toto popripravované a tak. Prokurátor navrhuje 13, Záleská dá 14. Nevadilo jej, že zločinecká skupina, taká čovci, nebola v podstate ešte vtedy ani ukončené, nebolo trestné stíhanie podľa mňa, nebola ani obžaloba podaná pomaly. A už som bol ja označený za taká čovca a tak ďalej. Veď to sú tak elementárne veci, že právny čakateľ by sa musel hanbiť za toto. A to sú tí experti, viete, a tí najväčší odborníci, glorifikovaní, vyznamenávaní a tak ďalej, vyvyšovaní. Jej slovník, ako sa vyjadruje svojim kolegom a tak ďalej. Toto treba všetko prešetriť. A nič sa nerobí, bohužiaľ. Vás spájajú skupinou tzv. Takáčovci, ktorých existencia nebola nikdy potvrdená, aj s pánom Kudličkom. Ako ste prišli k tomuto spojeniu? No to by som aj ja rád vedel. To treba sa opýtať pána Zemana, lebo on to vie. Ja som pána Zemana zažila jeho výsluch, ale to bolo také zvláštne, že on nevedel niečo odrecitoval a potom nevedel odpovedať na otázky obhajoby. No, viete,
Najzaujímavejšie je to, že niekto o vás tvrdí, že ste priateľ s pánom Kudličkom, dokonca sme aj na dovolenky mali spolu chodiť a tak ďalej. A keď sa spýtate ho, že či vás niekedy videl spolu, mňa teda a Kudličku, tak pán Zeman povie nie. A keď sa ho opýtate, odkiaľ na tieto informácie, povie od pána Kudličku. Pán Kudlička na hlavnom pojednávaní povedal, že ma videl prvýkrát v živote naživo. Ja jeho takisto. A viete, to je ten najväčší paradox a to je tá ďalšia vec. To pani Záleskej, keď sme navrhovali, aby vykonala dokazovanie na hlavnom pojednávaní. Totižto Takáčovci boli predmetom šetrení. A dlhú dobu boli predmetom šetrení. Tak hovorí, vypočujte prokurátorov, vyšetrovateľov, či tam niekedy padlo moje meno. Či niekedy vôbec nejakým spôsobom niekto o mne rozprával, že by som sa mal poznať, alebo stretávať a tak ďalej, alebo pomáhať zločineckej skupine. Ona to odmietla, povedal, že je teda. No jasne, že to odmietla. Pretože ani jeden vyšetrovateľ v živote o mne nespomínal také niečo, ani jeden prokurátor zo špeciálu, ktorý to dozoroval, nedisponoval takouto informáciou počas celej doby. A tuto jeden človek vám povie a pre mňa bolo zarážajúce a úprimne vám aj poviem, že dosť ponižujúce, keď pani sudkyná mi povedala, že mne neverí, ale verí pánovi Zemanovi. Po 36 rokoch na prokuratúre mne neverí a Zeman povedal, že od 14 rokov má, že on je sám členom zločineckej skupiny od 14 rokov a pácha trestnú činnosť a povedala, že jemu verí. Čo si mám myslieť potom o takejto sudkyni? Ja ju vyzývam, nech sa vyzlečie z talára, nech radšej odíde preč, že to je čirá katastrofa. Ja by som prosila, aby sme zostali pri nejakej vecnej argumentácii a pri všetkej úcte nie je mojou povinnosťou odpovedať, akého charakteru je môj vzťah s pani Todovou, alebo aký s ňou mám vzťah, keď to budem teda reprodukovať. Opozícia tedajšia hovorila o tom, že išlo o monster proces vykonštruovaný kvôli tomu, aby vydláždili cestu na čelo špeciálnej prokuratúry Danielovi Lipšicovi. Úrad špeciálnej prokuratúry medzi tým bol zrušený. Vy to vnímate tiež tak, aký ste mali historický vzťah s pánom Lipšicom? Pána Lipšica som poznal, ja neviem, či okolo 20 rokov, alebo koľko. Možno, že menej. Nerad by som verejne alebo mediálne hodnotil ten náš vzťah. Myslím si, že je to medzi ním a mnou, ale len jednu vetu si neodpustím a on mi to aj sám povedal, takže v podstate veľakrát ma mediálne napádal, veľakrát rozprával o mne veci, kde som hovoril, že ak máš výhrady, tak mi povedz. Sme si týkali, poznali sa dlhú dobu. A on mi na to povedal jednu krásnu vetu a to mi stačilo. Vieš, ja musím zbierať politické body. A toto, keď vám povie človek, ktorý sa tvári za kamaráta, alebo ako by som to nazval, tak tam jednoducho som zistil, že je to človek, ktorý pre tie svoje tzv. Politické body spraví čokoľvek. Čokoľvek. Lipšic bol, je a bude politik. Nikdy v živote nie prokurátor. Prosím vás, viete si predstaviť, že kvôli mne by sa mal meniť zákon? Veď on nebol sekundu prokurátorom. Dovtedy platili úplne iné veci, iné pravidlá. A postavil sa na čelo. Ešte raz opakujem, ja som musel odísť a jediné, aby som odišiel z funkcie, sa dalo trestnoprávne ma odstíhať. A to sa aj potvrdilo. A teraz vidíte, akým spôsobom sa to všetko robilo, že to bolo zmanipulované. Že im na to postačovali výpovede kajúcnikov, ktorí si zachránovali svoju kožu, ktorí dostávali za to nekresťanské benefity a tak ďalej. Takže Lipšic by spravil najlepšie a ja sa stále čudujem, čo robí ešte na prokuratúre. Ja sa čudujem aj pánovi riaditeľovi Národného bezpečnostného úradu, ktorý mi zobral previerku, podľa mňa nezákonne mi zobral previerku po nejakých dvoch mesiacoch, čo som bol vzatý do väzby, kde opätovne ma chcel dostať na detektor lži. Pritom som v tom roku bol trikrát na detektore lži. Trikrát. Nemáte takého prokurátora, pána Trnku. A mňa, nikto iný, len ja a Dobroš, sme boli trikrát na detektore. Trikrát som prešiel. A keď som bol vo väzení, vo väzbe, keď ma zobudzali každú pol hodinu, svetlom a tak ďalej, keď som bol vyčerpaný psychicky takmer na dne, tak spravili so mnou bezpečnostný pohovor, kde som mal odmietnúť odpovedať na otázky, čo áno, bola pravda.
pretože bolo 300 otázok, všetky sa týkali mojej trestnej činnosti. Sedeli tam chlapci znaky, tak im hovorím, konzultujte to, vedie to nezákonné. Aj to skonzultovali, asi 100 otázok vyčiarkli. A na základe toho, že som ja na tých 100 otázok neodpovedal, alebo 150, či koľko ich bolo, tak ma zavolali na detektor. Tak sme im napísali, že pôjdem na detektor. Ja som ochotný ísť na ten detektor, ale nie v tomto stave, lebo mi napísali poučenie. Máte byť odpočinutí, vyspatí. Veď sa mi smiali do ksichtu. Naplulili mi do tváre, celý pán riaditeľ. Konečný. A zobrali mi previerku. Jak to, že Lipšic má previerku? Akým spôsobom Lipšic dostal previerku? To zase nikoho netrápi? To nikto o tomto nebude hovoriť? Veď je tam trestné stíhanie, pokiaľ viem, tam bolo. Koľko sa bude vyšetrovať? Veď to nie je stonásobná vražda. Jedno nezákonné pridelenie previerky. To musí byť vyšetrené za mesiac. Ak je vôľa. Ak je vôľa. Takže teraz si zoberte, hovorím, že ja, u mňa je meter takýto, u niekoho je iný. Tak čo sa potom čuduje, že človek sa bráni? Ja som 3,5 roka mlčal. A mlčať už nebudem. Ja som vedel, že nemôžem ísť von. Že ma nemôžu z väzby pustiť. To, čo ma pustili, to len aby som si troška doma zvykol a hneď tvrdí trest. Len preto, že som odmietol spolupracovať. Že som odmietol krivo obviňovať iných ľudí. Krivo svedčiť voči iným ľuďom. Bol na vás nátlak? Chceli, aby ste svedčili? No, samozrejme. Svedčili. Samozrejme, že áno. Nátlak. Skôr taká ponuka. Mm-hmm. Buď rozumný, začni rozprávať, keď nevieš, stačí potvrdzuj. Na politikov? No samozrejme. Smeru? Samozrejme, jednoznačne. Na pána Fica, na pána Kaliňáka a tak ďalej. Jednoznačne. A som na Vianoce doma, vo ktorý ma zobrali na Vianoce, som mohol byť doma. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.